On sa začne smiať. Ja čakám, že čo spravíš? Pozička je. Nie, nezačnem sa smiať, veď toto je úplne seriózny podcast. Nechápem, akože Nič, nesmie sa. Bože, musím si zakryť kríže, lebo ťahá mi na 40-ku. No. Už si sa ukludnil, no. Som kľudnejší som nemohol nikdy byť. Tak poďme na to. Ahojte, svetielka. Si už doma? Áno, čakám. OK, Tomáš je vidíme sa tu znova po týždni, alebo teda počujeme, s niektorými aj vidíme, s tými s lepším zrakom. Čo? Som tu ja, ako vždy, Filip, zakladateľ shopu zarimime.sk a mám tu dvoch kráľovských ochutnávačov a otáčam poradie. Marian? Tomáš. Dobre! Stres? Toto mi nerob. Horšie ako na maturite. No to áno. No, takže stres test máme za sebou. Počkaj, ešte mi bije srdce. OK. Čo tu máme dnes? Dnes máme taký veľkonočný špeciálik. Špeciálik, nešpeciálik, ako to my vieme, že? Hej. Ale špeciálny je aj v tom, že máme tu pripravenú jednu značku, konkrétne Antimatter, alebo Antimatter, alebo teda Antihmota. Hej. Máme tu... Americansky. Jo. Nie je tu žiadny hotový likvid, alebo teda možno, že ani nerobia, ja neviem, nezachytil som. Nie. Ani ja. Ako vždy sme sa nepripravili na tento podcast, takže je to freestyle. Máme tu dvakrát shake and vape a jedenkrát klasickú príchuť, takže preto tu máme aj pripravenú takúto krásnu flaštičku s textikom motivačným. Stop smoking, start vaping, inými slovami. No a poďme sa na to teda pozrieť, že čo tu máme. Okrem toho, že je to veľkonočný špeciál a je to Antimatter špeciál, inak sú to nemecké príchute, takže očakávame najvyššiu akosť, kvalitku, že nám odstrelí dekle. Do stratosféry. Tak s tým, že je to aj veľkonočný špeciálik, tak zaradili sme tu príchuť Deuterium, čo by mal byť teda jablčný škoricový závín. Uvidíme, či sa k nej aj reálne dostaneme. Ovoniame, okoštujeme, šňupneme si a ako vždy, poďme teda na to. Poďme na to. Začneš? Začnem. Začni. No vieš, no. Opýtaš všetci. sa. Začnime všetci. Tu som si nevšimol, že to má troška iný štuplík. To nevadí. Ale nie, toto také tak... Tu som si hneď všimol, že je flaštička vo flaštičke. Áno, je to taký zvláštny, alebo teda nezvyklý shake and vape štýlik, že je to veľká nádobka s bábätkom vo vnútri. Taká matrioška. Klasickou 10 ml flaštičkou. Dobre na tom je, že je už takto cítiť bez otvorenia flaštičky. S náplňou je cítiť tú vôňu, tú arómu. Ale aj tak, však... Ty kokos, toto je aká halus. Chceme to mať na prvú, hej? Čo ti šibe? Čierna rybezla s medom a ľadom. Toto je iná bomba. Čo si ká? No. Toto vyskúšajte. Ty máš čiernu rybezlu s ľadom a... Áno, a medom.
Ja S mám medem čo? a ledem. Ty máš jahody s melónom a faktorom X. Čiže tajná ingrediencia. No. Po voni je to také žuvačkoidné, mi to príde. No, ten melón, ten podľa mňa dosť robí. Klobučík. Toto Klobučík, deuterium, to je prox, škorica jablka. Toto je zaujímavé. Že? A čo je to? Rybezla, med a lat. Ja by som povedal, že ten cítim jablko. Úplne brutálne, výrazne jablko, ale akože zaujímavá Mariangela. Ako ja tuto cítim ten melón. Zo začiatku som nevedel presne identifikovať, ale postupne sa mi rozvinuli tie vone. A ten melón, jahôdky. A podľa mňa je tam mentol. Mentál. A tento škoricový závin je geniálny. Asi všimni, aký je žltý ten likvid. Taký načúraný. Taký ranný močik. No, taký dobré odstavy. Ty kokos. Krásna vôňa. Posypka cukru. To tam mám okamžite. Krásna vôňa. A to už som pri čo, niečom riebky? mal. Rybezle. Rybezla? No. No. Ty kokos, toto je iná bomba. Že? Ty kokos. Geniálne. Ale aj toto je veľmi... Ako hento je tiež veľmi dobré, ale... Čo som ešte nemal? Daj mi hento. To si nemal? Nie. Tak ti treba. Ja som sa rozhodol. Ja tiež asi. Podľa mňa je to deuterium. Neutrino. Akože tiež geniálna voňa, ale... To je Proxima? Áno, Proxima tam meloník, jak vyšitý. Ale asi sa zhodneme. Prvýkrát nám to vyšlo a ešte aj na tú Veľkú noc. Koláčikové deuterium. Fakt voňajú, všetky voňajú veľmi zaujímavo. Ale tento deuterium vonia... Ale medzi tým deuterium a neutrínom tam bolo akože ťažké rozhodovanie, ale deuterium je trošku lepšie. Je to 120? Akože pre mňa to nebolo vôbec ťažké rozhodovanie. Ani pre mňa. Tak Tomáš dojí. Dojím. Deuterium. Tomáš dojí antihmotu. Si ešte nedojil jablkový koláč. Ja si pripravím teda denaturáčik alebo bázu od značky Imperia českej Zero 50, čiže 50-50. Klasika. Jedne, že by to bolo 50 na 50. Alebo no, všetko si vydojil. Hej, aha, tu mi ostala kvapka. Vreckovečku. Som na to zvedavý. Alebo obchaj si ju do nosa. Šupik. Nadaj sem. Tie flašky majú aj odmerku, či nie? Len táto, hej. Hej. Tá prázdna. Marian, to jak si otvoril. Teraz sa tu budem halúziť s tým, jak taká píča. No. Kokot indiánske kmene idú okolo. Už budeš? Hej, chystaj servítky. No, dobre, kto je prvý porane? Ready? Ja. Páči. Ulej. No, poď. Dnes to šlo aj bez šrobováka. No, však áno. A pritom som sa pripravil. Ježiš. Kde? Ešte dlho. Hej. Hľadá, že ty to budeš pol hodinu Však naplňať. ale ja to mám 12 litrov. Nádrž. Kto sa teška so mnou? Ja. Povedz, ten, čo si dával liter do podu, ne? Či do modu. Dokonca. Do tanku. Tak sa dohodnite. Do atomizéra. Do atomizéra. Zas atomizér, neutrino, deuterium. Antihmota. Faktor X. Antimater. Dneska tu máme samé záhadné veci. A ináč, akože ešte k tomu musím povedať, že strašne pekný obal. Hej? Je to zaujímavé, akože celkovo je to tak marketingovo zaujímavé. No. Každý má nejaký svoj zvlášť znak, ktorý je aj nad názvom jednotlivých likvidov, aj na vrchu krabičky.
Som zvedavý. Veľa od toho očakávam. Dúfam, že sa neojebem hneď pri prvom poťahu. Dúfam, že nie. Ja musím by som bol počkať, ja sklamaný. mám novú hlavu, mne sa musí napiť chvíľu. Nabité a odistené. Na Na zdravie. zdravie. Koľko nejaké lepidlo? Lístkové cesto? Jablčko je kyslé. Áno. Dosť sladké to je. Uh-huh. A cítim možno, že je hrozienko. Si sa zdôveril. Jablka. Nie, normálne nastrúhané jablka, hrozno sušené. Chápem. A lístkové cesto a posypka sa zase stratila. Pozor, neroz. Má zavzdušný. Ja to nevydržím. No, Mariangela, jablčko kedy sadené? Neviem kedy sadené, ale menej vody, viac slnka. Skorý zber. Mne to pripomína až takéto divé jablčko, vieš, že také ozaj to zelené, kyslé. No, áno, Také- presne. Také až trpké, nie že Mhm. kyslé, ale trpké. Že ešte mu chvíľu chýba na tom strome. A ty už si bol lakomý, asi ho trhol. Kokos, ale... Ja mám Bože. aj posypku. Ja si tiež asi myslím, že ja Je. furt lístkové cesto, jablka, hrozienka, ešte rozmýšľam, či tam škorica není. Je tam No, je škorica. tam škorica. Že? Je tam škorica. Je. Ale s tou posypkou skombinovaná. No. Akože dosť komplexná chuť. Mhm. Príjemná, akože Áno. na to, aké je to sladké, tak ja som brutál prekvapený, že fakt solidne príjemné. Mhm. Normálne, neviem to ani popísať, že neočakával by som to od takej sladkej chute, že sa bude tak rozvíjať a A že nie je až taká sladká. OK. Že zaujímavé je, že tie chute sa stále rozvíjajú, že stále tam cítiš niečo iné, tak ako Tomáš to pomenoval, ale všetky tie chute sú sladké Áno, Áno. ale a príjemné. není to až také príkre, No, že nie je je to to tak príkre, hej. akurát. To som myslel tým, že to nie je až také sladké. Fakt, bolo v popise, čo máš na webe, tak bolo tam napísané, že keď prídeš k babke a cítiš tam, jak vyťahuje koláč z trúby, tak fakt, čerstvý koláč, šťavnatý koláč jablkový závinčí, ako to tam bolo napísané. Normálne žasnem. Som v nemom úžase. Ja, Je to super. perfektné, ty kokos. Mhm. A úplne, že na jeseň toto by som si vedel predstaviť. Že keď máš také sichravé počasie Mhm. a toto. Pri krbe. Ja by som si toto Ty vedel odiď od toho krbu. a od toho Milé horiaceho domu. Ja by som si toto vedel predstaviť asi kľudne každý víkend, že taký víkendový chilloutík koláčikový. Pri takom chilloute, že Možno vyvalíš sa vo vlade. pri knihe. A rozmýšľam, na leto neviem, či by som si to dal. To asi nie, ale jak No, ja by si som si hovorili, toto daj dal sa. kľudne aj pri bazéne, hoci kde. Aj? Akože samo o sebe tá sladká chuť je taká vhodnejšia, že áno, evokuje ti to, že chladnejšie mesiace, sichravé počasie a teda. Že tam sa to úplne pýta, ale je tá chuť taká, že vôbec mi neprekáža v žiadnom ohľade, že kľudne by som si dal aj v lete. Fakt vyladené. Taký koláč by som si dal. Aj to dymí fajne. Hej, ja ináč to som si všimol, že na to, že máme 50-50, Hej, tak akože má tak dosť dymovnice slušné. riadny dym, no. Celkom tichý podcast, ako žasneme všetci. Ty kokos, ale toto sme mali pri bombe. Keď Mhm. sme mali bombo, Mhm. že tiež sme rozmýšľali nad tým, unášali sa. Mhm. Toto antimater je dosť dobrá. A príjemná sladučka chuť aj na perách. Mhm. Normálne mám sladké sliny. Áno, aj ja. Normálne to máš, jak keby si práve dojedol ten No. koláč. Že úplne fakt Že ti plná z toho tečú dokonalá slinky. chuť. Ale fakt tečú, lebo Áno. mne sa normálne spustili sliny z toho. Ty
Ty kokos, tak toto je iný zážitok. No dobré. Tu asi ďalej sa nepohneme a poďme si Musíme kúknuť. dojsť plný celý koláč, vieš? Akože... Lebo babka nás nepustí od Áno. stola. Neodídeš od stola, kým to nedovejpuješ. No dobre, ideme si teda fúkať, hej? Mhm. Mám začať, hej. Som to pochopil. Prava do ľava. Tvoje teplé fúky. Iná školica. Hej? Bol taký biedný. Tomáš, daj mi ešte jeden. Z Filipovej vône cítim viac škoricu a z Tomášovej, teda z vášho dymu, z Tomášovho dymu skôr cítim asi to jablčko také kyslé. Nedaj ešte raz. Aj ty mne. Ešte raz. Sa tak vyžívaš? Nie, neviem tam nič identifikovať. Také ticho ostalo, že počujem tlkot svojho srdca. Neviem. Fúkni ty mne, lebo ani ja neviem. Skúsaj mne fúknuť tak Ty kokos, tak to bola škorica. Hej? Mhm. Tak kokos. Tak si chcel z diaľky, nie? Nie, ale akože smerom ku mne. Chytaj, ty vole. Si mal nabrať. Ako, toto mi príde taká záchodová voňavka. Taký voňavý stromček, akože. Neviem, ako ja tam cítim sladkosť, ale že by som identifikoval nejakú vôňu. No, ja by som... Možno keď sa odleží ten likvid, vieš. Možno. Toto by som ja... Fúkni mi ešte ty. Toto by som... Z oboch smerov by som to identifikoval ako nejaký voňavý stromček a možno by som sa prikláňal skôr až k nejakému kokosu alebo takému niečomu, že je to niečo také ovocno, exotické a neviem to identifikovať, ale nespájam si to úplne, že škorica, jablko a teda. Ale tie chute sú perfektné. Akože ani tá vôňa nie je, že by bola zlá, ale nekorešponduje mi s tou chuťou. Že je to Z Marianovho som cítil škoricu celkom dominantne. Teraz, keď sa to tu tak rozplynulo. Nič, boha. Ja tiež akože z toho dymu necítim. Od Mariana som cítil tú škoricu, od teba nič. Ja som od Filipa cítil škoricu jemne a od teba to máš skôr to také kyselkavé jablčko. Je to také nasládle aj vôňou, môže to byť niečo, že kvázi ovocie. Ale hovorím, že nespojil by som si to úplne s týmto. Ale zaujímavé aj tak, akože príjemná vôňa. Mne sa furt robia sliny z toho, ty kokos. Fakt, ja keby som to práve dojedol. Tá chuť je geniálna. Postupujeme? Body alebo peniaze? Drogy alebo peniaze. Každý po svojom. Marian, ovocie alebo zelenina? Momentálne ovocie. No dobre, Tomáš, sme ti skočili do reči. No, bodujem. Zaboduj. Ja dám 8. Kvôli tomu, že ma troška ten dym ma sklamal. Hovorím, môže to byť s tým, že fakt tieto shake and vape by mali odležať nejakú dobu predtým, ako sa fajčia. Možno po tom odležaní bude aj tá vôňa lepšia, ale momentálne tým, že to robíme takto, ako to robíme v tomto, jak sa to povie? Duchu. V tomto duchu, puchu, že vyberáme, tak nemôžeme si dovoliť čakať aspoň tú hodinu. Tak... Prepáč, že ti do toho vstúpim, ale ja si myslím, že neprikladal by som nejaký veľký význam tomu. Vieš, že nie je tá vôňa vyslovene, respektíve nie je ten dym taký, že by mi vadil alebo smrdiel. Nie je taký výrazný, áno, nedá sa to asi spojiť úplne jednoznačne, ale nie je ani, že by prekážal nejako, že neprikladal by som tomu nejakú zásadnú... Ja to myslím ako sklamanie, hej? Kdežto pri iných likvidoch fakt cítiš aj z toho dymu fakt výrazné vône, tak toto bolo také pre mňa sklamanie. Ináč by to, akože keby som mal ten jablkový koláč aj v tom dyme, tak u mňa by to bola čistá desina. Takže... A vieš čo, dám 9. Že
že som není oný, tak dám Kecal 9. som ho. Nie, lebo nad tým Nenápadne. rozmýšľam, lebo je to fakt len ten dym a hovorím, že môže to byť aj ešte x faktorov, ktoré môžu to robiť, že to tam necítime a môže sa to rozvinúť časom. Takže 9, u mňa 9. X-Factor je v Proxime. Áno. Máme Deuterium. Preto mi prišli tie slova, vieš? Michael? Ja, chuť geniálna. A nakoľko som cítil aj od teba, Filip, tú škoricu, od Tomáša, to jablčko, ja by som sa nehambil ísť do desiny. Bez hanby. Úplne, bez hanby, bez lásky, bez všetko. No a ja nad tým celý čas rozmýšľam, akože 8 by za mňa bolo veľmi málo. 9 je také, že na hranici a už rozmýšľam, že či je to málo alebo moc a je to také, že možno tých 9,5 by som asi išiel, že ten dym pre mňa nie je žiadne sklamanie, pretože keď si to tak vezmem, s akými očakávaniami sme do toho išli, už len podľa vône, čo častokrát nás vždycky zdecimuje, že ideme s obrovskými očakávaniami podľa vône a nakoniec chuťovo je to úplne mimo. Tak tentokrát aj chuťovo nás to prevalcovalo, že fakt topka. Vyladený liquid, alebo vyladená príchuť. Dým, OK, akože nemal takú šupu, mi nedal ako tá chuť, ale to nie je to nosné a zase je extrémne hustý, čo ma baví. To áno, no, akože určite zabavný je. No, na to, že sme miešali bázou 50-50, tak dym je extrémne hustý. Chuť je geniálna, tých 9,5 je zaslúžených, akože nemá tam veľmi čo byť lepšie za mňa. No dobre, takže suma sumarum 9,5. Podľa mňa akože Dosť dobre. no dosť, lebo takéto vysoké hodnotenie sme ešte nemali. Asi nie. Asi nie. A podľa mňa zaslúžene. A akože musím povedať, že ani cenovo nie sú až tak drahé. To je pravda inak. Takže akože podľa mňa topka. Takže tak, milí posluchači, milí diváci, Tichá noc, Veľká noc. Dobre. Áno, Veľká noc je ten krok skoro, ale dobre. No ako trafili sme to, špeciálik veľkonočný, koláčový, super, sadlo nám to, sadne to aj vám, určite treba vyskúšať. Tuto aj mnohé iné príchute nájdete na e-shope zadymime.sk. Nezabudnite nás teda sledovať, Facebook, Instagram, podcasty, čokoľvek. Už sme v podstate aj na YouTube a pomaličky zakladáme aj ten OnlyFans. Takže verím, že sa zídeme všetci na jednom mieste. V jednej posteli a v KGB, hej? Hej, a na infekčnom. Takže vidíme sa znova o týždeň a budeme sa na vás tešiť. Tak to To